konope. To bol život pre našich predkov. Zácna vec. Slovenská pedagogička Božena Adamicová napísala, že hádam ani jedna z činností domáckej výroby nezanechala toľko stôp v duchovnej kultúre ako práce okolo konvop. Vysokokvalitné vlákna priadnej rastliny boli stáročiami a dodnes sú dlhé, pevné, mimoriadne odolné voči vlhkosti a tým aj proti hnilobe. Spomínaná autorka zdôrazňuje, že na dobre upradenej niti sa bolo ľahšie porezať, ako niť v rukách pretrhnúť. Majiteľ súkromného etnomúzea Pavel Petráš z Padiny vysvetľuje a na tvári miesta ukazuje proces cesty konopy siatej z Poľana Krosná. Od siatia zberu po máčanie konope. Konope sa sadili, siali u stvari tam voľa, kde apríli mesiaci. V auguste sa vytrhali, do snopov poviazali, dali sa vysušiť, vymlátili od listov, natovarili sa na vozy a sa nosili do Barandže, sa vozili močiť. Do Barandže sa močili 7 dní od príliky. Prvo sa dávali do vode, rakáše sa robili, sa kladli. Jeden takto išiel, druhý takto išiel šor. 4 sa mysleli čovi zakopať, že by ich voda neodniesla. Horka sa nahádzalo blato, čovi sa dali, že by sa poznali, keď jeho gazdovie boli, tu sa dávali všelijaké aj handry, aj šakovo. To znamená, bolo 7 dní, posle sa odišlo domov a sa konope odišli pre ne. Tam sa potom vypierali v tej bare a nosili sa také polusuché domov a sa robili také sklienke, to sme mi volali ako chyške, kaubojské, tam sme sa ako deti hrávali. Nasledovalo trepanie stoniek, pri ktorom slámaním narúšala drevená časť stonky a oslobodzovalo vlákno. To sa, keď sa potom vysušilo, znamená, išli pod trlicu. To bolo prvé, čo bolo. Totoka je trlica len pre jedno totoka bylo, čo sa robilo. Znamená, konope sa gazdina taktoka chytila a sa konope lámali. Trepanie stoniek, metie a česanie vlákien patrilo ešte aj v rokoch po druhej svetovej vojne k samozrejmým povinnostiam nielen sedliackých žien. Tieto konope priadli mužskí. S týmto sa konopami priadlo na kalančove. Tu si mužský sadol. A krútil ho. Namotával, krútil a potom sa z tohto vlákna konopovho tkali pokrovce pre kone, že by im nebolo zima. Keď bolo zima, tak sa prikrývali. Znamená, z tejto sa kúdeli išlo a sa priadlo s kalančovom. To bol taký rozdiel, že to sa mužky s tým bavili. A keď sa klke pačesúvali, tak sa robili také toka babke a potom sa viazali do vena po 4, po 5 babkov. To, čo sa razom odvájali klke, tie, čo boli finejšie za tkania veci pre odev. A tie toka babke sa priadli, to bolo ako prvá klasa, sa priadli pre výbavu dievčeniec, rubáče sa tkali z nich, plachtičke sa tkali, obrusy sa tkali. Znamená, to boli ako finejší proizvod, ktorý sa používal. Náš akademik profesor dr. Ján Kižgeci mieni, že by bez konopy náplň tunajšieho života bola výrazne chudobnejšia, lebo sa okolo nich tvoril bohatý spoločenský život, súčasťou ktorého vznikli aj nespočetné príslovia, pranostiky, básne a piesne.